Nie, nie tvoríš a podlak na drži. Výško je dozad zesmiené. Leota pod kamerami. Hovorím, že pozor, sa nenamerajú. No. Nazdar. Nazdar, sa vozíte? No boha. Čo ste nezavolali, aby som išiel na jave? Boha. Tak ešte ideme do Novák, tam presedlám na expedičnú dvojrychlosku a ideme do PD, do Teska. Ešte po plynovú masku si idem na expedičnej baze. Aha. A ja sa dneska len tak vozím na MDčke. Boha, boha. Ukáž ten peklo stroj aj našim fanúšikom. Boha.
Tak trocha sme vymenili stroj. Lebo ideme na dlhšiu trasu troška. A na tej 207 sa mi nejak nechcelo ísť. Poďme do Lidla, do Boží. Dobre. No, zoberieme si rúško s filtrom FFP, bliať. Ale no. Dobre, počkaj, ja ti dám do toho filmu. Unavený kolega zo šľapania. Ty poti ke mne. Čo za fo iskru na sviečke? Ó, pochybujem. Všetko z celej jazdy. Dneska som vyvetral 3 babety. To je aká čistá bola predtým.